presentation for the pre-launch of the 90 Day One. Dobrý deň, tu je Dietna Dagman a my štartujeme prezentáciu o 90-dňovom zábehu. The translation will be done by Ina and I'm very thankful that Ina is helping us with this. Preklad robí Ina a som veľmi rád, že nám s tým pomáha. So we will start on the 9th of September, that means from this moment on, when you will see this this video, you still have 1 week time to prepare yourself. A takže tento zábeh začneme 9. septembra, takže v čase momentálnom, keď uvidíte toto video, máte ešte stále viac ako týždeň, aby ste sa pripravili na tento 90-dňový beh. The idea about the 90-day run is, what would be happen if you and some friends in the same time would to start put the energy into this business? Myšlienka hlavná toho je, že čo sa stane, čo sa zmení, keď vy a vaši priatelia dáte do týchto 90 dní svoju vlastnú energiu. I don't know if you remember or have had a situation some years ago in the winter time when you have had an old car. A neviem, či ste členmi, alebo aká je vaša situácia, alebo máte staré auto. And you try to start the car and the car is not starting in the winter time. A v zime máte staré auto a snažíte sa naštartovať auto a to vaše auto neštartuje. If you try by yourself to push the car, you have nearly no chance to get him started by pushing him. Keď snažíte sa vy sami to auto potlačiť, tak budete mať veľmi malé šance, aby ste to zvládli sami. But if you would have five friends and they would in the same time start to do this with you to push the car, it will be easy to get the car running again. Ale keď máte piatich priateľov, ktorí vám v tom istom čase pomôžu s vašim autom, aby ste ho spolu rozbehli, tak situácia bude úplne iná. And here it's exactly the same idea. A tu je presne taká istá myšlienka alebo taká istá situácia. Because if you and five friends will together start with the pre-lunch and with the 90-day run, then you can change something in your life. Pretože keď vy a vaši piati priatelia začnú s prílančom alebo s 90-dňovým týmto zábehom, máte veľkú šancu, že môžete zmeniť svoj život. 90 days is just 3 months. This is not a lot. 90 dní to sú iba 3 mesiace, nie je to ani veľa. So, the question is how much you want to change your life for better. Takže otázka na vás je, ako veľmi by ste mali záujem zmeniť svoj život k lepšiemu. And this can be in the point of relationship, this can be in the point of self-development, or this can be in the point of financial future. A to sú rôzne vlastne pohľady. Môže sa to týkať vašich vzťahov, môže sa to týkať vášho osobnostného rozvoja, ale samozrejme sa to môže týkať aj vašej momentálnej finančnej situácie. If you didn't hear about this project, this is the real perfect time to start. Keď ste zatiaľ nepočuli o tomto projekte, tak teraz je ten najlepší možný čas, kedy začať. If you are inside the project, it's the real time to put more energy inside. Keď ste už ste súčasťou projektu nášho, tak tu je správny čas, aby ste dali do toho viac energie. I have done by myself such a run 3 times in my life and every time my business grow extremely after it. Ja som sám mám skúsenosť, že 3-krát som zvládol už takýto beh a v mojom živote a musím povedať, že počas každého tohto zábehu môj biznis vyrastol neuveriteľne. I know a lot of top leaders in the world and they started their big growing with the 90-day run. Poznám naozaj veľkých a najlepších lídrov po celom svete a práve ich obrovský biznis začal s takýmto zábehom. Of course, it's all about motivation. Samozrejme, všetko je o vašej vnútornej motivácii. But remember, the motivation can come only from the inside. Ale nezabúdajte, že naozaj tá správna motivácia môže prichádzať iba z vášho vnútra. So, if you don't make any action and don't have any motivation, nothing will be changed.
Takže keď neurobíte žiadnu akciu a nemáte dostatočnú motiváciu, verte mi, že nič sa vo vašom živote nezmení. So it's about your motivation and as well about action. Takže je to všetko o vašej motivácii a následne o vašej akcii. It's all about first point. You have to find out what is your target, what you want. Všetko je to o kroku 1. Musíte sami zistiť, čo je vlastne váš target a čo vlastne v skutočnosti chcete. Maybe this is you want to earn additional 500 euros a month. Možno to znamená, že chcete zarábať extra 500 eur mesačne. Or maybe it is you want to get a free holiday for 7 days somewhere in Europe or in the world. Alebo možno chcete mať zadarmo dovolenku každoročnú, buď niekde vo svete alebo v Európe. Or you want to build up a passive income. Alebo máte predstavu, že by ste do budúcna chceli vybudovať pasívny príjem. Or you want to drive a better car. Alebo chcete možno šoferovať lepšie auto. So it's all about your target, it's about what you want. Takže všetko to je o vašom targete alebo vašom cieli a o tom, čo v skutočnosti chcete. So the question is, what you would like to have on the 16th of the December when we ending our 90-day run? Takže otázka znie, čo by ste chceli mať 16. decembra a k tomu času, keď náš 90-dňový zábeh skončí? Maybe this means you want to have a higher rank? Čo to znamená? Možno by ste chceli mať vyšší rank? Or you want to have to be a manager and get a company car, a Jaguar? Alebo by ste chceli byť manažérom a chcete mať firemné auto, Mercedes alebo Jaguar? It's up to you. Just you have to find your target which motivates you the most. Je to úplne na, ale vy musíte sami sa rozhodnúť o vašom cieli a targete, ktorý vás bude najviac motivovať. If you will in the 3 months build a bigger group, it can be a free trip somewhere into Europe or a free trip somewhere in the world. Keď sa vám podarí za 3 mesiace vybudujete väčšiu skupinu, tak to znamená, že pre vás je to zadarmo dovolenka buď niekde v Európe, alebo dokonca niekde je exotická dovolenka vo svete. Maybe it is just $1,000, $1,500 or $2,500 or euro a month additional income. Možno bude to len 500 tisíc, 1500 alebo 2000 eur mesačne ako doplnkové peniaze. So, agree your target and then you have to make a plan and you have to realize the plan. Takže pripravte si sami alebo pripravte si, čo je vlastne váš cieľ a na základe toho je dôležité potom pripraviť si plán. Contact with your upline and with your manager upline to agree what you want to do, when you want to do and what is your dream about it. Takže vašou úlohou je skontaktovať svojho uplinea alebo manažerského uplinea, aby ste sa dohodli na vašich cieľoch a na vašom pláne. Kedy to budete robiť, čas a presné vlastne pravidla, ako to budete robiť. The most important is now the pre-launch. You have 1 week time to prepare yourself. A druhý dôležitý krok je vlastne pre-launch. Máte momentálne 1 týždeň času, aby ste seba k tomuto pripravili. Means inform everybody around that you're starting a new project and that everybody can start with you who want to change something in their life. Takže povedzte všetkým vám dookola, že začínate nový projekt a že je najlepší čas pre tých, ktorí chcú s vami začať, aby začali tento projekt s vami. The pre-launch is important because in the pre-launch you are building up a group of people who will run with you together. A pre-launch je veľmi dôležitý v tomto projekte, pretože v tomto pre-launchi vy dáte dokopy skupinu ľudí, ktorí pobežú tento beh s vami. It means that you inform your friends, your family, everybody around that there is something what you will do and that you would be happy if they join you.
Takže to je vašou úlohou, aby ste dali svojemu okoliu, svojej rodine, svojim priateľom vedieť, že je tu niečo nové, čo idete robiť a že budete šťastní, keď oni to urobia s vami. On the 9th of September, you will start to build up a business. They can be a part of it. And they should then later not have any problems with it that you didn't inform them because you informed them. A v 9. vy začnete budovať svoj biznis a oni môžu byť súčasťou toho. A ďalšie dôvody je to, že pokiaľ oni to nespravia, ale vy to budete robiť, aby vám potom nevyčítali, že ste im nedali túto informáciu. Tell them what you want to reach. A povedzte im, aké sú vaše ciele, čo chcete dosiahnuť. And tell them what is the special thing about soft marketing and dual life. A povedzte im, čo je výnimočné vlastne na soft marketingu a na spoločnosti dual life. Čím je výnimočné? And tell them what is the freedom and why you do it. A povedzte im, čo to znamená sloboda, že prečo to vlastne robíte. We are looking for people who become our partners. My hľadáme ľudí, ktorí chcú byť našimi partnermi. Or somebody who just wants to build up a position and wait how it's going on. Alebo človek, ľudí, ktorí možno si len chcú zabrať miesto a počkať a uvidieť, ako to vlastne pôjde. You can start alone. But if you want to start with a team, the best is to start with the team, maximum to 5 people. Nie je problém začať samému, ale ideálne je začať v skupine a ideálna skupina ste vy a tým 5 ľudí. So this one week now is to find people. Let's say it would be like that you find a ground, that you find a ground to looking for gold. Takže tento týždeň máte, aby ste vlastne tých ľudí našli. To je niečo podobné, ako keď nájdete, hľadáte správne akoby teritoriu, kde budete hľadať zlato. So this ground at the moment is only to buy the ground or to mark the ground, not to search for the gold at this moment and this week. Takže teraz je na to, aby ste si našli vlastne to miesto, kde asi sa to zlato nachádza, ale nie je to o tom, aby ste už začali kopať a hľadať to zlato. And you should find minimum 5 such grounds with a people who declare that they want to work with you as a business partner. A vašou úlohou je nájsť 5 takýchto ľudí, ktorí sú akoby zlato a sú pripravení s vami participovať na tomto projekte. So this is the time to build up your team for the start. Takže toto je čas, aby ste začali budovať váš tím k začiatku. So now it's very important we are meeting this time on the 9th of September in Poland in Częstochowa on the business development seminar. Takže čo je veľmi dôležité, že 9. sa stretávame v Čestochove na Business Development seminári, aby sme to odštartovali. If this will change your life, if this can realize your dream, should be there. Keď toto vám môže zmeniť život, keď toto vás posunie ďalej a môže pomôcť dosiahnuť vaše sny, mali by ste tam byť. Just organize 3-4 friends, sit together in the car, and it will cost you, this one day event will cost you 15 euros for the billet and 25 euros to arrive there. Takže v podstate sadnite si, zoberte si 3-4 kamošov, sadnite do jedného auta a tento deň vás bude stať maximálne 50 eur, pretože lístok a obed a nejakých 25 eur vlastne doprava. This will be the moment where you get the energy, where you understand how powerful this is to have the right energy for the 90 days. Toto vám dá tú správnu energiu a tie správne informácie a tú správnu silu začať práve tento zábeh. And there on the place, we will just start our rocket. We will start our 90-day run. A na tomto mieste my vlastne odštartujeme našu raketu a začneme náš zábeh. So, what is to have a good start, we have to have some things with us.
aby sme mohli začať, my potrebujeme mať niečo s nami. So, start to sell as much tickets as possible for the 9th of September. Takže začnite predávať čo najviac možných lístkov na 9. septembra. And from that moment on, from Częstochowa on, you will go to recruiter, to motivate, to find the people, to concentrate, to focus, to put them inside the system and work together. Takže od tohto momentu budete mať všetky nástroje k tomu, aby ste vedeli pozvať ľudí, aby ste ich vedeli osloviť, aby ste ich vedeli nájsť a na to, aby ste s nimi mohli do budúcna spolupracovať. With your leaders in Slovakia, we will agree a web session every week for the whole team, for everybody who is starting on the 90-day run. A s vašimi lídri na Slovensku sme dohodli jeden deň v týždni tréning pre ľudí, ktorí sa rozhodli teda zúčastniť sa toho zábehu. And we will give you some help, some tools that you understand what to do, when to do, how to do it, and with whom to do. A my vám dáme potrebné informácie, potrebné nástroje, aby ste vedeli, čo robiť, ako robiť, kedy robiť, akým spôsobom to robiť. What's the important thing? I believe it can do everybody. Not important how old, how young you are, and what is your knowledge. You can do it because you have friends, you have people who know you, and you are able to present them, not important what is your past. Ja si myslím osobne, že každý to vie robiť. Nezáleží na vašom veku, nezáleží na vašom pohlaví, nezáleží od vašej minulosti, pretože každý z vás má známych, každý z vás má priateľov a každý z vás vie posunúť túto informáciu ďalej. And what's important? You are building this business from event to event. A čo je veľmi dôležité, že vy budujete tento biznis od eventu k eventu. Next week I will make a special recording for the Slovakian market where I explain why it's so important to be on each event, if this is an internet event, if this is an event in Slovakia, or if this is an event nearby you in Poland. A na budúci týždeň spravíme školenie, kde ja vám presne vysvetlím a ukážem, názorne ukážem, prečo je dôležité byť na vlastne na eventoch, či už sú to online eventy ako webináre, či už sú to eventy na Slovensku, alebo či sú to eventy v susednom Poľsku. Each such event confirms your decision. Each such event makes you more powerful, so you have to be on this event and you have to ensure that your people come to this event. A je každé toto podujatie vlastne potvrdzuje a dáva energiu vám do vašeho, do vašho načínania. Čiže dáva vám informácie potrebu a dáva vám potvrdenie toho, že a sílu, že je to dôležité. A takže nie je to len o tom, že vy by ste tam mali byť, ale mali by ste by si byť istí, že aj vaši ľudia tam budú. This is something like 600 people here. Toto je niečo, čo viete na slajde, okolo 600 ľudí. But look how much place is around. We can have there more than 6,000 people. Ale pozrite sa, koľko je prázdneho miesta dookola. Vieme tam vmestiť viac ako 6,000 ľudí. I believe that somebody of you in Slovakia can fill up all this room and can be one of the top leaders of our business. Ja verím, že niekto zo Slovenska vie naplniť túto miestnosť a byť jeden z top lídrov na svete. But therefore, you have to invite people for the 9th of September. Ale že by ste to dosiahli, vy potrebujete tam byť 9. septembra. Statistics say that 66% of the people who are coming there, they will stay with us and they will work and they will build up a big organization. A štatistiky hovoria, že 66% ľudí, ktorí tam prídu, ostávajú s nami a budujú s nami stabilnú veľkú organizáciu. So if you want to have 6 business partners, just take 10 people with you. Takže keď chcete mať 6 business partnerov, vám stačí zobrať iba 10 ľudí so sebou. It's very important that you have to be motivated. Veľmi dôležité je, že by ste mali byť motivovaní. And as I said earlier, it's coming only from yourself. Nobody can motivate you. A ako som vravel predtým, vychádza to iba z vás. Nikto iný vás nevie namotivovať. Iba vy sami seba. If you have a great dream, something big have to be moved.
A keď máte veľký cieľ, niečo veľké sa musí pohnúť. The question to you is, if you have a shop, how much hours per week he should be open? How much days this shop should be open to get the most turnover ever? Takže napríklad, keď máte obchod, moja otázka znie, koľko hodín denne, koľko hodín týždenne tento obchod by mal byť otvorený, aby ste mali čo najväčšie obraty? Do you think 1 hour a week is enough? Máte pocit, že jedna hodina týždenne je dostačujúca? Or do you think it should be as much time as possible? Alebo si myslíte, že čo najviac hodín týždenne, ako je možné, by to bolo otvorené? So if your action is for 100% of your energy, your group will duplicate 80% of it. A takže keď vaša energia 100% je 100% času, vaša skupina zduplikuje 80% z toho. If you only focused on 50% and put 50% of your energy inside, your group will just work, focus, be on 20%, maybe 30%. Keď vy dáte svoju energiu 50% zo svojej energie do týchto aktivít, vaša skupina zduplikuje maximálne 20-30%. So think about it, what you want, what is your dream? Takže myslíte na tom, že čo chcete a čo je vašim snom. And step number 4 is our final event. The final event will be on the 16th of December. A posledným krokom je vlastne náš posledný event, ktorý bude 16. decembra. And there we want to see a really big group from Slovakia. A tam chceme vidieť naozaj, dúfame, že uvidíme veľkú skupinu zo Slovenska. And maybe in the meantime your team will grow over your country, will be in Czech, will be in Germany, will be in Netherlands, will be in UK, in all Europe and maybe even bigger. A je veľmi možné a pravdepodobné, že vaša skupina dovtedy prerastie aj do zahraničia, do Česka, do Holandska, do UK a vlastne všade v Európe. So, if the 16th of December is the final, that means it is as well the start. A takže 16. decembra, keďže niečo končí, to znamená, že je štart niečoho nového. Of course, we will make a celebration, we will make a party, because this will be really something big, what you and your team, what you got. Samozrejme, že v prvom rade my spravíme oslavu, spravíme nejakú party, pretože to je to, čo váš tým po týchto troch mesiacoch naozaj zaslúži. If you put the right energy inside for a long, long time, you can get all things out of it for the future. Keď dáte správnu energiu do tohto projektu a do tohto počínania, naozaj urobíte neskutočne dôležité a dobré základy pre svoju vlastnú budúcnosť. And if somebody asks you, tell me, was it value to make this 90-day one? A keď niekto sa vás opýta, stalo to za to urobiť tento 90-dňový zábeh? You may tell him the following answer. A vaša odpoveď bude nasledovná. I don't know how much money I earned in these 90-day runs, because until today, every month they are still paying me for it. Vaša odpoveď bude nasledovná. Neviem, koľko som zarobil za týchto 90 dní, pretože do dnešného dňa som vyplacaný z toho, čo som urobil za týchto 90 dní. You know, this is all like a run with the team. To je niečo také, ako bežať spoločne s týmom. This time you will invest 3 months and you will build something. Tentokrát vy investujete 3 mesiace a vy vybudujete niečo. But next time, maybe in March next year, somebody else will run and you just give him all the information, experience which you have had. A možno napríklad v marci pri ďalšom zábehu a niekto ďalší už pobeží z vášho tímu a vy mu len posuniete vaše skúsenosti a kompletné vaše informácie, ako to robiť. But to get the right partner, to find them in your team, you have to put the mega maximum energy inside this 90-day one.
ale nájsť správnych partnerov, ktorí potom budú bežať ďalej. Toto vám zaberie najviac energie a síl, aby ste to dokázali. Because as big as your organization in this one, as more is the chance that you find the next partner who will duplicate your actions. Pretože čím viac máte teraz momentálne ľudí, čím viac dáte energie do toho, aby ste urobili tento záber, tým väčšie sú vaše šance, že nájdete tých správnych partnerov, ktorí vás do budúcnosti zduplikujú. So, it's all about energy. Energy from five people at the same time put inside the same direction. Takže všetko to je o energie piatich ľudí, ktorí budú dávať tú energiu tým istým smerom v tom istom čase. And we will celebrate this on the 16th of December. We will see you on the stage and we will give you a big applause that you have had the right decision, that you want to realize your dreams. A 16. decembra to všetko spolu oslavíme, uvidíme vás na javisku a budeme oslavovať to, že v správnom čase ste urobili správne rozhodnutie a správnu akciu. And in the run, your target is to get as much people as possible inside the system and into the event of the 16th of December. Čiže vašim cieľom počas tohto zábehu je čo viac ľudí pozvať do systému a čo viac ľudí pozvať na 16. decembri. My dream is that from Slovakia and Czech will come a lot of people, not in the normal small cars, but in the big bus, that they put together in the big bus and that we organize 1, 2, 3 or 4 buses which will come to Częstochowa. Mojím snom je a mojím cieľom je, aby z Čech a zo Slovenska prichádzali ľudia nielen v autách, ale naozaj v veľkých autobusoch, ktorí prídu do Częstochowej proste oslovať tento úspech. So it's your decision. You have 1 week time to prepare, to find a team, to find 1, 2, 3, 4 people, or just start alone, because however you will do it, after 3 months, you will have really a great result. Je na vás, ako tento week strávite, aby ste spravili to správne rozhodnutie a pripravili sa na tento run, aby sme ho mohli úspešne absolvovať. Thanks Ina for translation and Ina will be for you all there to help you. A ďakujem Ine za preklad a Ina je tu pre vás, aby vám pomohla s vašim rozhodnutím alebo s vašou akciou. My name is Dietmar and I hope to see you on the 9th of September in Częstochowa or latest on the 16th of December in Częstochowa. Just I want to congratulate you then for the work which you have done. Čiže ja sa teším na vás 9. v Częstochowie, prípadne 16. decembra v Częstochowie, pretože vám chcem zagratulovať k práci, ktorú ste urobili a absolvovali. Bye bye, ciao ciao and thank you a lot. Krásny deň, dovidenia.